Milí osmáci, dobrý deň. Znovu Ivan Neršvin, profesor matematiky. Vítam vás v tejto novej hodine týkajúcej sa valca. Na minulej hodine sme sa spoznali so základnými prvkami valca ako 3D figúry a dnes sa budeme zaoberať výpočtom niektorých prvkov valca ako takého. No, najprv si zopakujeme niektoré veci, ako čo sú napríklad, čo sa môže stať pri projektovaní podstavy valca. Najmä, keďže podstava valca kruhového tvaru, to znamená, že v závislosti od úhla projektovania ona sa môže vyprojektovať do troch možných poloh alebo tvarov. To je kruh, elipsa alebo úsečka, všetko v závislosti od toho úhla, kde projektujeme. Vzorce pre výpočet obvodu a plošného obsahu kruhu sú obvod je 2rπ, kým p je r na kvadrat pi. To je voľačo, čo sme zvládli už dávno, dávno, ešte keď ste boli siedmáci, no nebolo zle to trošku zopakovať. Pozrime sa najmä, prečo nám to vôbec treba. Pretože pri valci rozlišujeme dva možné rezy. Prvý možný rez je normálový rez valca. To sa stáva vtedy, keď je rez kolmý na os valca. V tom prípade prierez bude mať tvar kruha. A práve preto je potrebné vedieť vzorce, ktoré sme v tomto prípade zopakovali. Ako čo vidíte na samom obrázku, čo sa môže stať? Môže sa stať, že rovina prechádza mimo samého valca, v tom prípade nebudeme mať žiadny prierez. Kým ak rovina prechádza na hoci ktorom bode v samom valci, tak dostanete ako prierez kruh. Pozrime sa teraz na osový rez valca. Osový rez valca je oveľa komplexnejšia vec skrze toho, že ak rovina, ktorou prečíname, obsahuje samú os valca, v tom prípade, tuto na tomto obrázku 7 môžeme vidieť, že dostatý prierez bude mať tvar obdĺžnika. Respektívne, tuto sa môže stať, že keď presekneme rovinu, že máme aj štvorec, ale to je špeciálny prípad, to sa stáva iba vtedy, keď je výška valca rovnaká priemeru podstavy valca. Čo sú iné prípady? Iné prípady sú napríklad, že rovina nemusí obsahovať samú os valca, ale môže pretínať popri. A v tom prípade isto tak môžete mať obdĺžnik, alebo respektívne štvorec, v špeciálnom prípade to sa môže stať, s tým, že výška valca zostáva výška valca a šírka bude táto tu tetiva kruhu, to je kružnici. Popri to máme dva extrémne prípady, a to je, že rovina, ktorou sa prečína, iba dotýka, a ona potom bude dotýkať v tzv. Tvoriacej priamky valca, ale môže sa stať ešte extrémnejší prípad, a to je, že rovina prechádza mimo valca, keď nemá žiadny dotyk, takže ten prípad ako taký za nás ani nie je niečo zaujímavý, lebo v takom prípade príkladu ani nemôžete mať. No, pozrime sa ďalej. Ako sa to znamená, manifestuje, čo sa týka príkladov, keď príde do prečínania? Prvý príklad, ktorý si preberáme v tomto prípade, ide takto. Polomer podstavy valca je 2 cm. Vypočítaj obvod a povrch podstavy, ak je pi približne 3. No tak pozrime, čo je dokonca dané. Najprv R sa rovná 2 cm. Potrebné je, keďže pi berieme približne 3, vypočítať obvod, vypočítať P. Ako vyzerá sám príklad? Robí sa o kružnici. V princípe, tuto sa nakreslí elipsu, ale môže sa nakresliť aj kompletná kružnica ako taká. Kde je toto? 2 cm. Spočiatku sme si spomenuli, že obvod v tomto prípade je 2rπ. Keď položíme čísla, ktoré máme, 2 krát 2 krát 3. Toto je 4 krát 3,
Toto je 12. Čo je s povrchom? Povrch je r na kvadrát pi. R na kvadrát pi v tomto prípade bude 2 na kvadrát krát 3. Toto bude 4 krát 3 a to je znovu 12, ale tento raz centimetrov štvorcových. Tu musíme veľmi dbať na mieru, či vypočítujeme obvod, alebo vypočítujeme povrch. Pozrime teraz druhý príklad. Obvod podstavy valca je 24 cm. Vypočítať polomer, vypočítať povrch. Pozrime sa rado. Ak je obvod 24 cm, to znamená, že 2rπ rovná sa 24 cm. Aj v tomto prípade si isto budeme brať, že je pi približne 3. Môžeme to pripísať tuto. A máme, že je 2 krát r krát 3 rovnaké 24. To jest 6r 24. Ak je 6r 24, očividne, že ak túto podelíme šestorkou, r dostávame ako štvorku. Zostalo nám vypočítať povrch. Plošný obsah kruhu ako takého, r na kvadrát pi, buď 4 kvadrát krát 3, toto je 16 krát 3, a 16 krát 3 bude 48 cm štvorcových. Takže ako čo vidíme, príklady sa viac menej týkajú vzorcov okolo kruhu aj kružnici. Tretí príklad je možno trošku nezložitejší. I takto, plošný obsah podstavy valca je 27 cm štvorcových. Vypočítaj priemer podstavy. Priemer môžeme označiť alebo veľký mer, alebo dvakrát malý mer. V každom prípade toto je neznáme. Ak berieme pi približne 3, to znamená, že r na kvadrát pi rovná sa 27. To znamená, že r na kvadrát krát 3 je 27. Keď toto podelíme trojkou, dostávame, že r na kvadrát je 9. V tomto prípade sme prinútení robiť odmocninu, kde keď urobíme odmocninu aj jedného, to je aj jednej druhej strany, dostávame, že r bude 3 cm. Ako čo vidíte, toto bolo viac menej jedno malé opakovanie, na ako sa rátajú nám aj obvod, aj povrch kružnice, alebo kruhu, všetko závisí, čo máme. No, po týchto príkladoch nám prichádzajú oveľa zložitejšie príklady. Napríklad, vypočet niektorých prvkov valca viazaných za osový rez valca. A čo sa stane, keď máme osový rez? Pripravené sú zo pár príkladov. Normálne, že fokus bude na tejto prvej. A to je, plošný obsah osového rezu valca je 36 cm štvorcových. Polomer podstavy je 9 cm. Aká je výška valca? To by bol jeden. Nasledovný sa týka osového rezu valca, kde máme daný štvorec, znamená tzv. Špeciálny prípad. V tomto prípade budeme musieť položiť, že je 2 krát r rovnaké h. Na sledovnom príklade, to, čo nám je dané, to je, že je, sa hľadá uhlopriečka osového rezu. Uhlopriečka osového rezu sa môže v tomto prípade vypočítať iba cez Pythagorovú vetu, takže to je niečo, čo nám je známe od 7. ročníka. Najzaujímavejší príklad je na samom konci. A to je, že budeme vidieť, že sústavy rovníc, ktoré sme sa učili prakticky v tejto minulej oblasti, sa vo veľkej miere uplatňujú pri valci, koľkokoľvek to bolo prekvapenie za všetkých nás. No, pohneme od tohto nášho prvého príkladu a pozrime takto.
Plošný obsah osového rezu valca, POR, je 36 cm štvorcových. Polomer podstavy je 9 cm. Aká je výška valca? V tomto prípade kreslenie je viac ako nevyhnutné. Prečo? Pretože keď máme osový rez valca, tak dostávame obdĺžnik, kde je výška, zostáva výška veľkej A, a šírka je dokonca 2x R. POR sa dostáva ako 2R krát H, čo znamená, ak je POR 2R krát H, to znamená, že 2R krát H je rovnaké 36 cm štvorcových. Keďže R 9, 2x 9 krát H je 36. 18H je 36. A keď sa to podelí na 18, dostávame, že je výška 2 cm. Znači, za počiatok máme jeden tzv. Štandardný príklad. Pozrieme teraz na 5, ktorý je veľmi podobný tomu, rozdiel je len v tom, že je tuto daný štvorec. Znamená, osový rez valca je štvorec, ktorého plošný obsah je 16 cm štvorcových. Aká je výška a aký je polomer valca? Znači, nevieme ani výšku, ani polomer. Ideme rado. Prvo, čo sa má nakresliť, napísať, už všetko, čo načím, je, že ak máte tento štvorec, v tomto prípade týchto 2R aj týchto H sa medzi sebou rovná. Ak toto máte na zreteli, v tom prípade veci sa stávajú ľahké. Lebo 2R krát H rovná sa 16. Ak zameníme teraz 2R z H, dostávate H krát H, že sa rovná 16, to jest H na kvadrat rovná sa 16, kde môžete vplývať odmocninou, aj dostávate, že H rovná sa 4 cm. Raz keď viete, že H 4 cm, v tom prípade aj 2R je automaticky 4, a to znamená, že R bude 2 cm. Hoď je výpočet trošku dlhší ako v tomto minulom príklade, podľa mňa úloha trošku je ľahšia, práve preto, že máme túto tú podmienku, to je, že 2R rovná sa H. Pozrime sa na šiestu úlohu. A vraví, aká je uhlopriečka osového rezu valca, znamená D, nevieme koľko je. Ak je polomer 3, a H je 4 cm. V tomto prípade berieme, že je u otázky obdĺžnik, kde je H 4. A tuto máme 2R, že je v tomto prípade 6. Čo bude uhlopriečka? Uhlopriečka bude táto tu diagonála, ktorú dostaneme Pythagorovou vetou, lebo vieme, že obdĺžnik tuto má pravý uhol. Znamená, d na kvadrat je h na kvadrat plus 2r na kvadrat. To znamená, že máme 4 na kvadrat plus 6 na kvadrat. Toto je 16, toto je 36. Spolu máme 52. Teraz iba neviem, na čím uplatniť všetko to, čo je učené v minulých ročníkoch, a to je, ako sa dostáva odmocnenia v takomto prípade. Ako vidieť 52? Toto je reálne 2x 26, čo znamená, že toto 2x 2 krát 13. Alebo mohlo by sa povedať, že je toto 4x 13. Teraz je už ľahko,
lijepo odnosi na 4 je 2. A imamo našu dijagonalu, že je 2 odnosi na 13. Evo na tijetu tri prikladi bi bolji štandardne prikladi na tuto temu. Čo sa stavak imamo osovi rezak obdlužnik, a imamo jedne hibajući element. Čo sa stavak je osovi rez štvorec, a hibu naprikad obi dva elementi, lijepo sa oni medzi sebo vjazane. A i nakonjec, keď hľadáme uhlo priječku istého toho osového rezu, uhlo priječka sa v tomto prípade musí jej može dostať Pitagorovu vetu. No, posljednji priklad, on predstavljam za sebo ťaha trošku veću diskusiju. Obvod osového rezu valca je 22 cm. Viška je o 2 cm veća ako polomer. Znamená, máme podmienku. Aký je polomer a aká je viška valca? Ideme napisať aj jednu, aj druhú podmienku. Obvod 22 cm. A výška je polomer plus 2 cm. Eters. To, čo sme doteraz mohli vidieť, je, že keď máme takýto prípad, to je, že máme 2R aj H. Za celý obvod, to znamená, že máme 2 krát 2R plus H, a že sa to rovná 22 cm. V tomto prípade zopakujeme, že je H R plus 2. V tejto rovnici tuto môžeme podeliť z 2 a dostaneme, že 2R plus H rovná sa 11 cm. Znovu zopakujeme, že H, R plus 2. Keď sa fokusujeme na tieto posledné dva rady, naraz badáme, prečo sme sa vôbec učili všetky tie veci okolo sústav rovnic. A to je, že je toto typická metóda zámeny. R plus 2 sa zamení na miesto H. A znovu máme 2R plus R plus 2 rovná sa 11. Toto prepíšeme. Toto bude spolu 3R, a dvojka, keď prejde na druhú stranu, máme 11 minus 2, toto bude 9. Keď podelíme trojkou, R je 3. A H bude 3 plus 2. Toto je 5. Znamená, R je 3, a H je 5 cm. Znamená, ešte raz. Kedykoľvek máme takéto podmienky, že napríklad polomer alebo hoci ktorý druhý element viazaný nejakou podmienkou, vo veľkej väčšine prípadov dostávame sústavu rovnic. Teraz môžete vidieť, že toto je jedna z mnohých uplatnení sústav rovnic matematiky. Úlohy tohto typu normálne, že za sebou žiadajú cvičenie. Cvičenie by mohlo byť napríklad, že je polomer podstavy 4 cm a výška 7 cm. Aký je obsah normálového rezu a aký je obsah osového rezu valca, ak pi približne zoberieme 3? To by bola jedna úloha. Druhá úloha. Plošný obsah osového rezu valca je 54 cm štvorcové, a výška je 9 cm. Aký je polomer a aký je priemer valca? Nakoniec, keď si zoberiete svoju učebnicu, oblasť 9.2, na strane 132, tam si slobodne môžete precvičiť úlohy 1., 2. a 3. Znamená, túto hodinu končíme domácov ako vždy, a na nasledovnej hodine nás očakáva sieť a výpočet povrchu valca. Dovtedy, dovidenia.